opatrne. Teraz vidieť aj dno. Vidíš? Čaute. My sme na rybách. Prišli sme na Moravu rozlúčiť sa s vodou. Máme 3 dni do Vianoc. A dneska máme čo? Ideme chytať na pečenku. Na pečenku, no. Máme iba tak malý batôžček, pár háčikov, olovka a také najdôležitejšie veci, čo treba. Ostatné sme nechali doma. To len tak na pár hodín. Uvidíme, jak to pôjde. Tu je taká dobrá točivá voda. Tu sme už pochytali nejaké jalce. Tak skúsime aj teraz. Že čo sa podarí. Tak ideme to rozbaliť a hodíme to tam. A všetko, čo dneska potrebujeme, je tam. To sú pečienky. A potom v tejto taštičke je pár olovok. Potom nejaké háčiky. Silon, peán, meter. A to nám na dnes bude stačiť, dúfam. Nie? No, z tohto mesta odchádzame. Pol hodinku sme tu boli, nič. Nejaký záber bol, ale to je také slabé niečo. Takže ideme ďalej, nemá zmysel tu vysedávať. Ideme nájsť ešte tam, ideme teraz tam proti prúdu. Sa budeme vrácať, odkiaľ sme prišli z autobusu a skúsime tam niečo ešte chytiť, nejaké miesto a nejakú rybu. Tak, miesto číslo 2. Udice nahodené, jedno je tam, tá udica a tieto sú tam poníže, tak uvidíme. Ale pečenky sa nám nejak nemíňajú, takže či uhádneš, čo bude dneska na večeru, Téko? Asi pečenky. Pečenky, no to budem musieť zjesť my. Presúvame sa ďalej na miesto číslo 3. Takto. A uvidíme. A odtiaľ už potom pojeme domov. Miestia sa tu aj 3. Ďakujem. Čakáme na rybu. Tú udicu nám práve zvalilo dole a až skoro zobralo, ale vyhákol sa nejaký jalec alebo kto vie, čo to bolo. Asi jalec. Najskôr na tú pečienku. Aspoň keby sme videli, čo to bolo, že akú rybu. No, a tak dáme tomu ešte 15-20 minút a keď nič, ideme domov. Už tu riešime, že ako si tie pečenky spravíme na večeru. A s čím. A niečo máme. Pomaly, kľud. Paráda. Čo to bude? Nič veľké podľa mňa. Typni si, jalec. Jalec. Kde si, kamo? Maličký jalčeček. Nevadí, aj to poteší, nie? Hociaká rybka poteší. No poď, jalec, hej. Parádny, kamo. No. Dobre. Nechcem ti ubližiť. Takto. Dobre. Spravíš fotku? Pustíme ho domov. Odkiaľ prišiel. No dobre, ideme na bus. A ideme domov a ideme robiť večeru z pečenky, čo nám rybky nechali. S rýžou alebo s... S rýžou asi, no tak s rýžou. Dobre. Tak tuto skončili pečienky, čo boli nachystané pre ryby. Dobrú chuť. Ďakujem.